Som veľmi rád, že pesnička Splývanie driekov, alebo ako ju jedna písateľka mailu nazvala Splývanie hriechov, sa vám páči. Neviem ešte jednu vec si celkom dobre vysvetliť, ale vysvetlím to. Táto pesnička nie je nová, ako píšete a tak ďalej. Táto pesnička vznikla v roku 2001 a bola na albume Iba pár dní, ktorú vydalo vydavateľstvo Forza, kde som mal možnosť spolupracovať s ľuďmi, ako je Julius Kinček a iní vážni ľudia zo sveta showbiznisu. Takže táto pesnička bola vtedy jedna z tých, ktorá by mala byť akože tá headlinová, ale nakoniec to bola pesnička, ktorú som zložil s Marianom Čekovským. Ak ma teraz necháš, tá hrala v rádiach chvíľočku, dokiaľ som sa nedostal na tú osudnú takú hranicu, kde vtedy asi alkohol bol nie veľmi dobrý sprievodca pre slovenský showbiznis a tak ďalej. A tam vtedy možno aj môjim pričinením moja taká tá spevácka kariéra na chvíľočku skončila. Takže toľko k tejto pesničke. Pesničku vlastne zložil Peťo Ďurík, ktorý bol aj spoluproducentom tejto platne. Bola to jedna vydarená vec, jedna krásna spolupráca s ľuďmi okolo nahrávania tejto platne. Bolo to také vybočenie z mojej cesty, pretože v roku 1997 som založil skupinu Challenge, ku ktorej som sa potom po krátkej dobe vrátil, pretože toto bol taký popový album, taký navážno by som povedal, a tie rockerské kúsky tam boli iba tak čiastočne vsunuté. Takže, ale bolo fajn. Marian Čekovský, Ondrej Micík, Dino Žiga, Vlado Bujňák z Challenge, Luboš Hrabčák, proste bolo tam strašne veľa ľudí. Peťo Bič, ktorí spolupracovali na tejto platni. Platňa sa pokrstila v Košiciach, v Bratislave. Na krste bol riaditeľ ukrajinskej televízie. Táto pesnička, špeciálne Splývanie driekov, má aj ukrajinskú verziu. No, to vám, keď budem mať španielku, tak vám to zahrám. Je to nádherná vec a ja si myslím, že vaša priazeň a vaše maily svedčia o tom, že táto pesnička by sa možno nestratila ani na Eurosongu alebo na iných, alebo určite by nepoškodila žiadnemu ani rádiu, ani nejakému vysielaniu. Takže toľko k tejto pesničke, nebudem teraz sa nejakým spôsobom chváliť, ale je potrebné povedať, že zareagovali ste vo veľkom množstve na túto pieseň. Páči sa vám, sťahujete si ju. Ja ju pridám do menička, do menu ako MP3 skladbu a skúsim vám ponúknuť aj iné veci, ktoré možno doposiaľ ste neobjavili alebo nemali ste možnosť objaviť. Takže teší ma tento váš záujem o moju hudobnú kariéru a určite tých, ktorí mi píšu a ktorí sťahujú pesničky, napríklad Do vody ma hoď, už je 67 tisíc stiahnutí tejto skladby. Takže si myslím, že je to veľmi, veľmi, veľmi slušné číslo ako ukážky. Takže ideme ďalej. Roman Slavik je pripravený, má pre mňa nové pesničky, ktoré robí vlastne pre nový album, ktorý chcem vydať spolu buď so skupinou Challenge. Asi to tak bude, budeme ako Challenge, pretože sme sa po určitom čase dali naspäť dokopy a hraje nám to dobre. Hrávame rôzne koncerty, rôzne akcie, rôzne záležitosti a jednoducho ako ľudský nám je veľmi dobre. Nič nám nechýba tejto kapele a dostali sme taký druhý dych. Takže nová platňa sa chystá. Roman Slavik je, ja si myslím, jeden z najlepších autorov. Prispieje aj Vladik Bujňák svojimi pesničkami, pretože teraz mi doniesol dve, tri veci, ktoré sú fakt skutočne nádherné. Aj na koncertoch, keď hráme skladbu posledný krát, tak má to takú odozvu. Sú tam aj moje veci. Robím teraz aj
pre Roba Miklu, napríklad pesnička Abeceda sa mu veľmi páči práve z tejto platne Iba pár dní, ale my sme ju tak poňali, Vlado Buňak ju poňal do takej rokového štýlu. Takže toľko zatiaľ o mojej hudobnej kariére a teším sa na ďalšie vaše maily, ktoré mi dodávajú silu a dodávajú mi takú náladu tvoriť, robiť pesničky, pretože nič nie je lepšie ako reakcia od poslucháča, ktorý mi napíše, že jednoducho táto pesnička sa mu páči, púšťa si ju niekoľkokrát a tak ďalej. Takže možno to je aj výzva pre nejakých redaktorov v rádiách. Tu sú ľudia, ktorí majú svoje názory a sú pesničky, ktoré idú ortodoxne stále v rádiu, tie isté dookola. Inak taká pikoška. Veľký hit je teraz Desmodu, vyrobená pre mňa, pri ktorej jediný možnosť tou skladbou súhlasil Kuli a ostatní povedali, že keď táto platňa bude, alebo táto pesnička bude na platni, tak oni odchádzajú z kapely. Takže toľko k tejto pesničke. To keď som počul, tak ako ma to dosť prekvapilo, pretože táto pesnička má jednoducho absolútny ťah na bránku, tak ako aj všetky ostatné veci, ktoré výjdu z dielne Romana Slavika. Veľmi som ho teraz tu vychválil, takže budem musieť vychváliť tak postupne všetkých ľudí, s ktorými spolupracujem, ale som rád, že sme všetci zdraví, v pokoji prežívame tieto dni a máme dobrú reakciu od poslucháčov. Takže prajem aj skupine Challenge, aj poslucháčom Challengeu, či mňa ako speváka Braňa Mojseja, alebo to je jedno, ako tejto hudby a komunity, aby nám proste ďalšie pesničky vyšli a to album si našlo už konečne to miesto, ktoré ja si myslím na slovenskom trhu si zaslúži. Majte sa pekne.